Nedeľa 29. január bol deň, kedy mladí ľudia z pastoračného centra zo Šípku ponúkli premiéru svojej novej divadelnej hry. Dom kultúry v Partizánskom bol do posledného miesta obsadený rodinami, známymi, priateľmi či spolužiakmi. S názvom Postavený na skale nám divadelníci ponúkli predstavenie plné falošných nádejí, ale šťastného konca. A hneď v úvode sme sa zoznámili s dvojicou Alica a Manuel. Hlavní hrdinovia sa dostávajú takú ponuku od Žolíka, taká postava, taká zákerná. Ale sú to domy pohyblivé, veselé a veselé, veľmi veselé! Že môžu ísť na ostrov, kde sa iba zabáva, kde sú samé voľné veci, žiadne záväzky a tak. A jednej postave sa to hrozne páči, chcú to skúsiť. Vítajte na Piesočnom ostrove! Ja som Švindel a starám sa o nových návštevníkov tohto ostrova. Ja som Manuel a toto je moja priateľka Alica. S hlavnou myšlienkou prišiel Robert Flamík, kaplán zo Šípku. Námet si prepožičal od talianskeho autora. Scenáristi kompletne prepísali dialógy a prispôsobili našim podmienkam na Slovensku. A prečo práve tento nápad? Sme sa spýtali Miroslava Perniša, jedného zo scenáristov. My sme si to všimali tak na mladých ľuďoch, že dnes je ten svet taký. Ten nápad prišiel tak znútra od nás, myslím, že Veronika a Čipso, teda Lukáš, sa rozprávali o tom, že tí mladí dnes strašne chcú byť výnimoční, strašne chcú všetko poukázať na zovňajšok, chcú sa zabávať, nechcú žiadne pravidlá, starosti, chcú život, aby bol ľahký. Celkovú kulisu dotvárala pestrá hudobná produkcia. Do divadla bola tvorená autorská hudba, priamo šitá na naše divadlo. O jej zloženie alebo tvorbu sa postaral Robert Flamík, miestny Salesián, v spolupráci s ostatnými muzikantmi. Takže idú na ten ostrov, tam prekonajú nejaké prekážky. No a oni na tom ostrove zistujú, že ten ostrov je fakt plný zábavy, meniaci sa, že nie sú tam žiadne pravidlá. Tak spoznajú nejakých tých obyvateľov ostrova a zistujú, aký je ten život. My skúšame, konverzujeme, dávame si príklady. Čo, tu je škola? Samozrejme. A aká? My tu známkujeme iba jednotkami. Iné známky ani nemáme. Ako sme sa dozvedeli od režiséra Lukáša Števíka, väčšina účinkujúcich sú neherci. Je náročné viesť takýto kolektív? Ja som bol prekvapený, ale disciplína bola nad moje prekvapenie úplne že dobrá. Ja som sa konkrétne venoval 17 ľuďom, čiže to bolo 8 chalanov, 9 dievčat, ale ja hovorím to, že keď to človeka baví, tak dokáže sa skoncentrovať. Samozrejme, bola aj zábava, ale boli disciplinovaní, bolo to super. Postupne začínajú zisťovať, že tí ľudia nie sú tak úplne šťastní a že tá zábava nie je taká, ako si predstavovali. A aj ten dom, ktorý si postavia na tých takých piesočných základoch, lebo ostrov sa volá Piesočný ostrov, takže ten domček im padá, vietor im ho rúti. Klamal si nás. No nič také si nespomínam. Nepovedal si, že základy budú také krehké, že keď zafúka vietor, všetko sa rozsype. No a tak prichádza aj vietor z kúšky, ktorým zbúra ten dom. Oni sú sklamaní, pretože priatelia, ktorých si našli na ostrove, im nechcú pomôcť. Ten Žolík, ktorý je ich teraz pánom, sa im vysmeje a povie im, že sú jeho otrokmi. Takže zistia, že vlastne sú otrokmi tých vecí, s ktorými sa chceli zabávať. No tak poďme, musíme ho postaviť do Všetci idete, vy nám ani nepomôžete? Prídeme tak naše drahocenné hodiny, ktoré môžeme stráviť zábavou, hrami a pitím. Nemyslíte vážne, ak to nám teda pomôže, keď nie vy? Musíte to urobiť sami, lebo ste sami. My všetci musíme. No a oni zatúžia, že nechcú tak žiť, chcú sa dostať odtiaľ. Ale Žolík im hovorí, že nemôžu, lebo sú otrokmi. Ale prichádza Čajka, ktorá trochu symbolizuje svedomie a hovorí im, že dá sa to, nebojte sa. Ona v nich vyvolá takú lútosť a tú túžbu po zmene a prichádza vietor pravdy na základe tej ich túžby a povie im pravdu. Môžete odtiaľto odísť, nie ste otrokmi, len musíte chcieť. Niečo sa stalo? Ľudia z ostrova vraveli, že z ostrova sa nedá ujsť a že Žolík nás má v moci a nemáme na výber. To je lož! Človek má vždy na výber medzi slobodou a otroctvom, ale slobody sa niekedy bojí viac ako otroctva. Takže by prišli oznámiť, že odchádzame z ostrova. A čo vám dal on?
vy to teda nechcete pochopiť! Tie tvoje sirény na nás už neplatia! Myslíš, že sa valíme správnym smerom? Určite. Cítiš, aké je more pokojné? Na záver sme sa spýtali režiséra, či už rozmýšľa nad ďalším divadelným predstavením. Ako seba poznám a poznám aj ostatných z tohto kolektívu. A možno dnes si povieme, že už budúci rok si dáme pauzu, lebo tiež to stojí kopec času, skúšky naše v škole idú na bok, priatelia niekedy idú na bok, alebo priateľky naše. A vždy si povieme, že už by aj stačilo, ale potom nakoniec si povieme, že sa rozbehneme. Myslím si, že budúci rok niečo vytvoríme.